nahrávanie a hneď sa do toho pustíme. Dobre, čiže celý čas sa budeme baviť dnes o projekte Skyway Capital. Ja osobne spolupracujem so spoločnosťou Skyway už vyše 3 roky. Konkrétne to je od júna roku 2016. Za ten čas som si o tom dosť veľa naštudoval a dennodenne sa o to zaujímam a sledujem nové správy. Stále ich je viac a viac. Niekedy to už človek ani nestíha všetko čítať, ale je to dobré, pretože tých informácií máme dostatok a každý si vie potom vybrať to, čo ho zaujíma. Čo sa týka konkrétne projektu Skyway, tak najprv sa trošku pozrieme hlavne, že prečo táto nová inovatívna technológia tu prichádza a vlastne musí prísť. Napriek tomu, že nie všetci ju velebia do nebies, ako sa hovorí. Aké výhody nám prináša strunová technológia Skyway? V akom štádiu je to teraz? Čo všetko sa plánuje v najbližšom období? No a úplne na záver sa pozrieme, aká príležitosť sa tu ponúka aj bežným ľuďom. A ja som o tom presvedčený, že väčšine ľuďom tento projekt zmení podstatne život k lepšiemu. Takže toľko na úvod. Poďme rovno k veci. Najprv trošku k tej dopravnej situácii, ktorú mnohí vnímame, pretože jednak veľa z nás šoferuje aj každý deň ten nejaký automobil, čiže vnímame, že tie dopravné zápchy sú už aj u nás, či v Prešove, Košiciach, Banskej Bystrici a samozrejme najhoršie to je v okolí Bratislavy. Stále väčšie sú problémy aj s parkovaním, meškajú nám vlaky, lietadla, občas je problém s autobusmi, s električkami a tak ďalej. A to pritom patríme do Európy, kde je tá infraštruktúra dosť rozvinutá. A čo majú povedať krajiny z takej Afriky alebo z Ázie, kde ja som konkrétne bol v Indii pred rokom a tá situácia tam je už teraz dosť katastrofálna a tam je úplne ideálne práve ten Skyway zaviesť. Čiže nebudem nejako bližšie rozoberať tie súčasné dopravné systémy, pretože myslím, že o tom je dostatok informácií dennodenne v médiách. Aj tých kamiónov už máme, alebo tie kamióny nám brzdia tú osobnú dopravu a tiež kopec problémov je kvôli tomu, aj nehôd, aj znečistenie životného prostredia a tak ďalej. Čiže skôr sa poďme pozrieť, aké je riešenie. Tých veľa nie je. Dá sa povedať, že v súčasnosti nejako komplexne vie tieto dopravné problémy riešiť práve len technológia od spoločnosti Skyway. Pretože tá ide riešiť to, že tú dopravu posunieme na tú druhú úroveň, čiže do vzduchu. Podľa toho, kde sa to bude staviať, tak to bude v rôznej výške, niekde len tesne nad zemou, ale tak, aby nehrozila nejaká zrážka, či už s tými kamiónmi alebo autobusmi a podobne. Čiže môže to byť tak 5 metrov nad zemou, niekde to bude aj 20, 30, aj viac metrov. No a práve tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa odľahčí celkovo dopravná infraštruktúra. To je hlavný cieľ tohto projektu, aby ľudia cestovali efektívnejšie, rýchlejšie, lacnejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie a ešte, aby sme neznečisťovali životné prostredie. Toto všetko nám ponúka doprava Skyway a v tejto vete je povedaná celá podstata, respektíve bola povedaná celá podstata. Ďalej, čo chcem spomenúť je, že Skyway je medzinárodný projekt, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Každým dňom to číslo rastie.
A taktiež už je dosť veľa o tom popísané aj na rôznych portáloch, alebo boli nejaké zmienky v časopisoch, v novinách, na rôznych televíznych kanáloch. Čiže stále viac je propagovaný tento projekt. Naposledy najviac v Emirátoch, ale o tom poviem trošku neskôr. Poďme teraz k osobe zakladateľa celej tejto myšlienky, pretože vždy je dôležité poznať človeka, ktorý to celé vytvoril. Niekedy sú aj viacerí, ale tu je osoba jedna, celým menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, podnikateľ, vynálezca a hlavný konštruktor strunovej technológie. Čiže on má na starosti celú tú technickú časť, ale financie rieši oddelenie, ktoré na to je určené. Čo sa týka osoby pána Junického, tak je to veľmi významný človek. Už keď len spomeniem, že je držiteľom vyše 140 vynálezov a dokonca už vyše 83 patentov má registrovaných po celom svete, tak to nie je zanedbateľné číslo. Takisto napísal mnoho dôležitých publikácií, rôznych vedeckých prác a tak ďalej. A za svoju činnosť dostal viacero významných ocenení, diplomov, certifikátov a rôznych medailí. Dokonca bol aj na Slovensku minulý rok, kde tiež získal jedno prestížne ocenenie. Čo však chcem spomenúť pri osobe pána Junického je to, že on túto skvelú technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. Samozrejme, že si prešiel aj ťažkými obdobiami a stále na ňo útočia zo všetkých strán, by som povedal, aj keď už má aj veľa priaznivcov a ja som presvedčený o tom, že čím viac tento projekt alebo táto doprava sa presadí aj do reálneho sveta, tým viac vlastne bude pribúdať tých podporovateľov tejto výnimočnej technológie. Ešte dám dole do chatu aj osobnú stránku pána Junického, pretože tam je skoro každý deň nejaký nový článok. Sú tam uvedené aj jeho začiatky, tak koho to bude zaujímať, kľudne si môže tie veci pozrieť aj priamo od oficiálneho zdroja, keď to tak môžem povedať. Na chvíľku sa pristavíme pri technických veciach, ako to celé funguje, ale fakt len v krátkosti, lebo aj na to máme rôzne materiály. Môžem tiež jeden dať dole do chatu. Čiže toto je brožúrka, kde je zodpovedaná ich 100 otázok a 100 odpovedí. Je to priamo od pána Junického a tá celá technická a technologická časť projektu je tam dopodrobne vysvetlená, čiže koho zaujímajú práve tieto veci, tak nie je lepší materiál ako práve tá brožúra. Takže, technológia. Prečo strunová? Úplne jednoducho. Tu, čo vidno ten zväzok, tak to je v podstate zväzok strún, alebo to sú oceľové lana, ktoré sú napnuté. A tým, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Ten zväzok strún je v takej oceľovej konštrukcii a to je celé zaliaté v betóne. Ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnici. To znamená, že tento dopravný systém, nový, je použiteľný za každého počasia. Nevadí tomu fujavica, výchrica, nejaký narazový vietor až do vyše 200 km za hodinu, rôzne teploty od plus 70 do minus 70, čiže môže to byť postavené aj na púšti, aj na Sibíri.
Dokonca to odolá aj zemetraseniu takmer až do 8. Richterovej stupnice, kedy už vlastne všetky ostatné dopravné systémy by boli odstavené. Tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať veľmi vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. Ešte spomeniem dve veci. Je tam špeciálny systém proti vykoľajeniu, čiže nedá sa to vykoľajiť ako klasický vlak. A taktiež pohon bude zabezpečovať takéto motokoleso, na to má panelický patent, čiže hlavný pohon bude na elektrickú energiu. Čo sa týka celkovo projektu, tak najdôležitejšia vec je to, že Skyway ide komplexne zastrešiť celkovo dopravné odvetvie ako také. Napriek tomu, že v doprave funguje u tisícky firiem, ani jedna jediná na svete nezastrešuje komplexne celý ten dopravný trh. Tým pádom je tam dosť veľká medzera a práve Skyway chce byť v budúcnosti tým hlavným hráčom na tom trhu, keď to tak môžem povedať. A chce to zabezpečiť cez 5 rôznych typov dopravy. Čiže nevyvíja Skyway len jeden typ, ale naraz 5. Z toho 4 tie typy dopravy už sú pripravené, plne funkčné a môžu sa realizovať v blízkom čase. A jedine 5. typ, ten ešte nie je úplne vyvinutý, ešte len je v začiatkoch. A to je hyperrýchlostná doprava, kde bude rýchlosť vyše 1200 km za hodinu. Bude to v takej vakuovej trubici. Tak tamto ešte bude určite ten vývoj trvať niekoľko rokov, ale tie 4 hlavné typy sú už pripravené a teraz sa na nich pozrieme trošku bližšie. Ešte aby ste mali po tejto prezentácii aj presnú predstavu, že ako to bude vyzerať v realite, tak pardon, niečo mi tam neskopírovalo. Ešte raz, dobre. Tak teraz som vám pridal link, kde je veľmi pekné video, kde už uvidíte reálne zábery, ako táto doprava vyzerá v súčasnosti. Zatiaľ to sú testovacie trate, ale plne funkčné. A presne takto to bude aj v reále. Takže poďme na tie 4 typy doprav. Prvý a jeden z tých hlavných bude mestská doprava. Práve v mestách sú už najväčšie problémy, ako som hovoril, či už tie dopravné zápchy, alebo aj to parkovanie. Veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, kde jasne vidno, že to je jedno, aká bude situácia na ceste. Tí ľudia, ktorí pôjdu ponad tú cestu na tej druhej úrovni Skyway dopravou, tak sa veľmi rýchlo prepravia z miesta A do miesta B. Nebudú tam čakať za žiadnymi semaformy či nejakými kruhovými objazdami alebo nejaké obmedzujúce rýchlostné limity a tak ďalej. Rýchlosť až do 150 km za hodinu, v priemere okolo tých 70-80 km, bude to hlavne záležať, koľko bude staníc, ako nahusto budú postavené a tak ďalej. A táto doprava sa bude využívať hlavne v mestách, čiže to bude ako klasická mestská hromadná doprava, ale na tej druhej úrovni. Ale taktiež bude to použiteľné aj na krátke úseky aj medzi mestami, maximálne však do 200 km. Čiže môžu sa prepojiť aj blízko od seba vzdialené mesta a tak toto môže byť aj u nás, Prešov, Košice, Banská Bystrica, Zvolen a podobne. A aj vo svete samozrejme na viacerých miestach na Zemi máme blízko seba mesta, aj väčšie, aj menšie. To je úplne jedno. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak bude sa dať prepravať takmer všetok tovar či materiál, aj nerastné suroviny, aj tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, ale aj komplet celé veľké palety alebo
celé námorné kontajnery, čo majú váhu aj vyše, aj okolo 30 tón. Práve teraz sa buduje trať testovacia v Bielorusku v ekotechnoparku, tá nákladná kontajnerová, čiže tam sa bude práve testovať tá nákladná kontajnerová trasa. Rýchlosť tiež veľmi významná, do 120 km za hodinu. A či už je to nákladná, alebo aj vysokorýchlostná doprava, tak sa budú budovať tieto trate na veľmi veľké vzdialenosti. Samozrejme, že najprv sa začne na kratšie, stovky kilometrov a potom aj tisícky kilometrov. A takto sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta, či už je aj komplet jednotlivé štáty, alebo aj celé kontinenty. Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Dokonca tento systém vieme postaviť aj cez more, k tomu bude neskôr obrázok a potom asi dokončím tú svoju myšlienku, aby som nepredbiehal. Štvrtým typom bude k tej vysokorýchlostnej, to som chcel už len, že tá rýchlosť bude tých 500 km za hodinu, čo som už raz spomenul. A tiež to bude veľmi dôležité, pretože čas prepravy bude porovnateľný s leteckou dopravou, keďže tu netreba byť 2 hodiny na letisku, tak ako je, že treba byť na letisku skôr. Tuto bude fungovať podobne ako vlaky, človek príde, nastúpi a ide. Dokonca by nemal byť ani žiaden cestovný poriadok, ale vždy, keď budú ľudia, tak ten dopravný prostriedok pôjde. Takže takáto je vízia. Štvrtým typom je vyhliadková doprava, alebo aj inak povedané turisticko-rekreačná doprava. Budú ju zabezpečovať takéto unibajky, budú rôzne modely. Toto je model pre dvoch ľudí. Dokonca vzadu je aj možnosť si zacvičiť takéto pedále, podobne ako na rodopede. Čiže dá sa to potom aj prepnúť na to manuálne ovládanie a tým pádom človek cestou niekde na nejaký výlet, tak si vie aj zacvičiť v tomto dopravnom modeli. Čiže to je také špecifikum. Čo sa týka rýchlosti, podobné parametre, ako má mestská doprava, rýchlosť do 150 km za hodinu, vzdialenosť tiež do tých 200 km, ale toto sa bude dať postaviť takmer všade, aj v horách, aj niekde v lese, ponad lúky, ponad pasienky, na vyhliadkových miestach, v parku, v zoologických záhradách, ponad rieky, jazera, skoro kdekoľvek, dokonca aj v komplexoch veľkých firiem. Čiže to spektrum použitia bude obrovské a aj tieto trate určite sa budú stávať v budúcnosti stále viac a viac. A ja som si istý, že celkovo tie Skyway trate do niekoľkých rokov budeme mať postavené takmer vo všetkých krajinách sveta. Nechajme sa prekvapiť, sám som zvedavý, ako rýchlo bude celý ten vývoj pokračovať. Zatiaľ ten vývoj, hlavne za posledné 3 roky, je veľmi rýchly. Som aj ja toho svedkom, keďže, ako som povedal na začiatku, už viac ako 3 roky sa venujem tomuto výnimočnému projektu a som veľmi rád, že som sa práve pred tými 3 rokmi rozhodol týmto celým zaoberať. Čo sa týka dopravných modelov, môžem krásne nadviazať na to, že keď som začínal ja, tak všetko to bola čisto len vízia, boli nejaké plány, ale všetko bolo len v rovine, že čo sa ide robiť, ale nič skutočne postavené alebo vytvorené nebolo. Ani jeden z týchto modelov, prvý model, a to je ten Unibike, bol skonštruovaný tesne pred výstavou
Inotrans v Berlíne, ktorá sa konala v septembri 2016. Čiže tam, čo sme boli na tej výstave, sme všetci uverili, že sa nebavíme už len o nejakej vízii, ale o skutočných veciach, a tam sme si mohli aj sadnúť do toho dopravného prostriedku. A taktiež aj tento tam bol vystavený, Unibus 14 miestny. A už v novembri roku 2016 bol tento Unibike prvýkrát nasadený do testovacej prevádzky. A odtedy ten vývoj ide veľmi rýchlo, a nielen, že tieto modely sú skonštruované a plne funkčné, ale všetky okrem toho posledného, tak sú už aj certifikované. To je kľúčové, pretože urobiť tú certifikáciu nie je len tak jednoduché. A práve to bolo jedno z najdôležitejších, alebo to bola jedna z najdôležitejších činností, respektíve veci, ktoré sa firme podarili splniť. Tu sú potom dopravné prostriedky na nákladnú dopravu, tie predtým boli všetky na osobnú dopravu. No a čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak tu tieto dva sú plne funkčné, Unitrack a Unitrans. No a teraz sa riešia práve tie Unikonty, ktoré budú slúžiť na prepravu tých námorných kontajnerov. A teraz dokončím tú myšlienku, čo som začal predtým, že vieme takéto trate postaviť aj cez more, čiže tam, kde napríklad je plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa urobí taká trať tam, kde už tá loď môže kotviť, a ten tovar, napríklad konkrétne tí kontajnery, sa budú priamo voziť až k tej lodi a potom sa to tam len preloží, a takto to bude fungovať. Čiže toto bude veľkou konkurenčnou výhodou, pretože nič podobné, žiaden iný dopravný systém na takomto princípe nepracuje. Čiže tým pádom sa podporí svetový obchod medzi krajinami ešte aj vďaka takejto nákladnej kontajnerovej doprave. A v obchode sú obrovské peniaze. A keď sa na tento celý projekt pozeráme z pohľadu svetového obchodu ako jedného odvetvia a dopravy ako ďalšieho odvetvia, tak keď spojíme tieto dve odvetvia, že to Skyway ide riešiť, tak tam budú veľmi, veľmi vysoké čísla a obrovské peniaze. A to je jeden z hlavných dôvodov, prečo má celý tento projekt a táto spoločnosť Skyway taký obrovský potenciál a veľmi vysokú pravdepodobnosť, že sa raz môže dostať medzi najúspešnejšie krajiny na svete. A ja verím, že kľudne môže byť úplne na vrchole toho rebríčku. Jedine ten čas vám nikto nepovie, že ako rýchlo sa tam môže prepracovať. Či to bude trvať 10 rokov, 15, 20, to ukáže až realita. Ale ten potenciál je tu obrovský. Tu mi hneď nahráva aj ten ďalší snímok, a to je to, že napriek tomu, že sa na Skyway projekt treba pozerať hlavne cez tú dopravu, idú sa riešiť tie rôzne trate pre rôzne typy doprav, kde sa budú využívať rôzne dopravné prostriedky, ale Skyway vyvíja aj ďalšie veci, ktoré či už viac alebo menej súvisia s dopravou. Napríklad výroba strunových mostov, ktoré budú pre ľudí auta, ale aj pre vlaky, alebo výroba takýchto dronov. Toto je v podstate svetový unikát. Žiadna iná firma na svete nič podobné nezostrojila. Významné je to v tom, že ten dron je prerobený vrtuľník ruský K-26, a on dokáže letieť vyše 3,5 hodiny, vyše 500 kilometrov, s tým, že nosnosť má takmer dokáže zdvihnúť takmer 1,5 tony, čiže dokáže aj celý pilier odniesť alebo nejakú konštrukciu.
A tieto drony sa budú dať používať aj v iných odvetviach, záchranárske akcie, stavebníctve a tak ďalej. Čiže bude sa aj obchodovať a budú sa predávať takéto drony aj iným firmám. Z toho tiež budú zaujímavé príjmy pre spoločnosť. A ďalšie príjmy budú z predaja takýchto autíčok. To sú elektromobily pre zdravotne postihnutých na vozíku. A tí ľudia budú konečne mobilní vďaka Skywayu. Tam vedia prísť na invalidnom vozíku cez zadnú časť automobilu, zacvaknú sa za ten volant a vedia ovládať tento dopravný prostriedok. Ďalej sa vyvíja strunový plot, kde je tiež využitá tá strunová technológia, dokonca ho neprerazí ani tank. Ďalej riešia monitorovacie a rôzne bezpečnostné zariadenia a tak ďalej. Tých vecí je veľa, ani vám to všetko nebudem hovoriť, lebo viete si tie informácie dohľadať aj na internete, ak vás to bude veľmi zaujímať. Alebo potom na konci je priestor aj na otázky, tak keď budete chcieť vedieť napríklad to, čo všetko Skyway vyvíja, tak kľudne sa na to opýtajte a viem sa k tomu na konci vrátiť. Poďme teraz k Bielorusku, pretože tiež už som načrtol, že tie testovacie trate sú tam postavené. Je to v Ekotechnoparku, tak sa volá to centrum, ktoré slúži ako také vývojové, testovacie, prevádzkové a certifikačné stredisko. Tam sú postavené tie testovacie trate. Teraz sa už buduje šiesta trať s tým, že pôvodne boli plánované tri, čiže aj tu vidno, ako tento celý projekt veľmi napreduje, že dokonca sa robí nad plán, nie ako iné firmy, že nielen, že nesplňajú plán, ale ešte sa škrta kopec vecí, ktoré sú dôležité, tak Skyway ide opačným trendom a oveľa viac vecí sa vyvíja alebo realizuje, ako bolo pôvodne plánovaných. Čo je samozrejme super, pretože už teraz pre firmu pracuje vyše 1000 ľudí a pôvodný plán bol, že bude necelých 500 ľudí v taký čas, ako je to teraz. Čiže v podstate je dvojnásobný počet tých ľudí, s ktorými sa pôvodne plánovalo, že budú zamestnávať. Majú kadejakých odborníkov a aj preto sa pustili do viacerých vecí, o ktorých som niečo už aj hovoril a o ktorých som aj nehovoril. Čo sa týka toho, tak ten Ekotechnopark je postavený v mestečku Marina Gorka. Je to na rozlohe 36 hektárov a je to nejakých vyše 60 kilometrov od hlavného mesta Minsk. Začala sa výstavba koncom roka 2015. Už o rok na to bol prvýkrát spustený ten unibike, potom prišiel na jar 2017 tento unibus, no a potom aj ostatné dopravné prostriedky. Niektoré sú tu zobrazené na obrázkoch. Jeden z posledných dopravných modelov, ktorý bol skonštruovaný a aj odprezentovaný, bol tento kúsok, vysokorýchlostný unibus, ktorý bol prvýkrát predstavený verejnosti na výstave InnoTrans v Berlíne. Už aj ten InnoTrans som raz spomenul, ale ročník 2016. Táto výstava sa koná každé 2 roky, čiže práve Skyway už bol druhýkrát na tejto výstave a tu tiež vidno ten posun, že keď v roku 2016 bol zaradený Skyway ako futuristická doprava, čiže doprava budúcnosti, tak teraz v minulom roku už Skyway doprava bola zaradená normálne medzi verejnými dopravami. Čiže už to nie je len niečo, čo tu raz možno niekedy bude, ale už sa s tým počíta a dokonca tento dopravný model ohromil celý svet a žiadna iná firma, ktorá tam vystavovala nejaké svoje inovatívne produkty, nemala nič podobné a určite tento dopravný prostriedok zaujal najväčšiu pozornosť.
Je to veľmi luxusný prostriedok, má rôzne vychytávky, masáž sedadla, vyhrievanie a tak ďalej. Dokonca tam je aj dotyková obrazovka, kde si človek je pustiť nejaký film alebo obľúbenú hudbu. Je tam aj webkamera, čiže môže byť spojený s rodinou, so známymi, napríklad cestou na dovolenku a tak ďalej. Ten dizajn je úplne prepracovaný, aby bol čo najmenší odpor vzduchu a aby aj to bolo pekné na pohľad. Dokonca bol aj jeden článok uverejnený, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu. Ono to fakt vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa a preto to pútalo takúto pozornosť. Čo sa týka ďalšieho modelu, ktorý bol vystavený na tej výstave, ešte spomeniem, že je to najdôležitejšia výstava o koľajových systémov na svete, čiže je dobré, že sa tam Skyway ukázal a spropagoval, pretože aj odvtedy bolo viac rôznych zmienok v médiách, aj vďaka Inotransu. Takže práve to je dôležité, aby firma o sebe dávala vedieť a už nie je len nejaká maličká firma, ale je to stále väčšia firma a postupne si dláždi tú svoju cestu alebo ten svoj progres. Tento dopravný model je unicar, trojsekciový, a bude sa používať na mestskú dopravu. Čo sa týka ďalšej významnej udalosti, tak aj pred rokom bol Ecofest, ale radšej spomeniem tento ročník. Bol už poradí štvrtý, čiže už štvrtý krát sa konal Ecofest, kde vlastne ľudia z celého sveta sa môžu prísť osobne pozrieť, ako sa vyvíjajú veci. A tento ročník bol významný práve v tom, že všetci, čo prišli, sa mali možnosť na tom aj previesť. Viacerí aj na rôznych tých dopravných prostriedkoch. Konkrétne ja som sa viezol teraz toho 17. augusta až na troch dopravných prostriedkoch. Na takomto unikare, čo je 6-miestny model. Potom som sa viezol na tom 14-miestnom unibuse, ktorý tu nemám zobrazený, a aj na jeho väčšej verzii 48-miestnom unibuse. Čo bolo ďalej významné na tom Ecofeste, tak bol tam aj ten, sa volá Unimobil, to je ten elektromobil pre zdravotne postihnutých. Tu je ten invalidný vozík na mieste šoféra. Ďalej tam bol nový dopravný prostriedok, ktorý sa volá Unilight, to je tento modrý, to je kombinácia osobnej a nákladnej dopravy. Taktiež, čo tam bolo zaujímavé, že ten vysokorýchlostný model už sa tam aj premával, samozrejme nie v rýchlosti 500 km za hodinu, pretože to by potreboval dráhu nejakých 25 km, ktorá ešte nie je postavená a tá sa bude budovať v Emirátoch, ale v pomalých rýchlostiach to chodilo. Ďalšia vec, čo tam bola zaujímavá, tak nám ukazovali demonstráciu nehodovosti, alebo, pardon, lepší výraz je poruchy, čiže ak sa niečo pokazí, treba v tomto unikare, a on zostane stať, tak z druhej strany príde iný, spoja sa podobne ako vagóny a tento by odtiahol ten pokazený do servisu, do depa na opravu. Čiže takto jednoducho sa to dá riešiť. Sú aj iné možnosti, ako sa dá, ale toto je asi taká tá najjednoduchšia. Keď sa bavíme o Skyway technológii, tak ja som veľmi rád, že osobne poznám ľudí, aj tých najvýznamnejších, ktorí stoja za týmto projektom. Ja som úplne najradšej, že práve aj s pánom Junickým som mal tú čas sa viackrát stretnúť, konkrétne už 5 krát. Čiže
Jediné, čo ma mrzí, že nerozumiem, respektíve rozumiem trochu rusky, ale nerozprávam, takže neviem s ním nejako porozprávať, ale napriek tomu, že sa nevieme nejako dohovoriť, tak aj ja ho vnímam ako veľmi takého pokojného, príjemného a charizmatického človeka a je to fakt človek s veľkým srdcom. On tieto veci nerobí kvôli sebe, ale kvôli nám, ľuďom a kvôli našej planéte. Dokonca má aj vyššie ciele. Najprv síce chce vybudovať komplexne tú dopravu na Zemi, ale má rozpracované veci aj ohľadom vesmíru, konkrétne vesmírny projekt Spaceway, ktorý bude riešiť jednak bezraketové osvojenie vesmíru, kde sa môžu potom aj ľudia voziť do vesmíru a tam budú žiť a fungovať. A taktiež vývoz odpadu, škodlivého odpadu zo Zeme do vesmíru, kde sa to potom všetko bude likvidovať. Čiže aj takéto veci sú pripravené. Je to určite otázka ešte niekoľkých rokov, kým sa niečo také môže začať realizovať, ale vždy bola na začiatku najprv myšlienka, ktorá potom postupne dozrela a mohla sa realizovať, čiže ani túto nebude inak. Čo sa týka ďalšej veľkej výhody tohto projektu alebo technológie je to, že na každú jednu koľajnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva systémy, čiže tie rôzne druhy dopravy, pretože sa používa závesný systém a návesný. Závesný je zo spodu na tom zavesené a z vrchu je ten návesný a to je na tom položené na tej koľajnici. Napríklad tu je tá mestská doprava, v pozadí z dola je nákladná, z vrchu je vysokorýchlostná, ale bude sa to dať rôzne kombinovať. Samozrejme, že oboma smermi a tu je dôležité spomenúť aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy, pretože ako som povedal, kľúčom je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru, aby ľudia sa prepravovali efektívnejšie, rýchlejšie, lacnejšie a tak ďalej. No a práve kľudne to môže byť prepojené či s autobusmi, s vlakmi, metrom, čiže napríklad bude dráha z letiska do centra metra a až k zastávke, či do centra mesta až k zastávke metra, pardon. Čiže ľudia sa privezú Skyway dopravou do toho centra, k tomu metru, potom prestúpia na to metro a už vedia v meste sa prepravovať aj metrom. To bol jeden z príkladov, tých príkladov bude veľa. A určite sa to bude týkať aj arabského sveta, pretože oni tam majú dosť nehostinné podmienky, extrémne horúčavy, vysokú prašnosť, morskú soľ, piesočnaté búrky a tak ďalej. Na viacerých miestach nemôžu mať postavené ani asfaltové cesty, ani koľajnice, ale Skyway postaviť môžu, dokonca aj priamo na púšti. Nie je potrebné budovať ani inžinierske siete, a všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Preto sa o to zaujímajú všetky krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, ako je Kuwait, Katar, Oman, Bahrajn, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Hlavne dva posledné menované štáty, Saudská Arábia a Emiráty, majú o to obrovský záujem a najviac toho sa teraz rieši práve v Emirátoch. Stále viac správ, v podstate denne prichádzajú nové a nové správy z Emirátov a takto vyzerá s najväčšou pravdepodobnosťou, že tam bude aj postavená prvá reálna trať, ktorá by sa mala začať stavať najneskôr niekedy začiatkom budúceho roka. Čo sa týka ďalšej významnej veci, tak Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To je tiež veľmi podstatné, keďže sme si už dosť zničili tú našu planétu a všetci dobre vieme, že bez prírody ľudstvo neprežije.
Opačne to platí, príroda tu bude aj bez nás, ale my keď si tú prírodu zničíme, tak nebudeme vedieť existovať. Čiže je na čase začať riešiť aj ekológiu a preto aj do budúcna sa budú stále viac podporovať ekologické projekty. Takže aj to je jeden z dôvodov, že Skyway bude mať stále tú väčšiu podporu, hlavne keď bude známejší a keď všetci uvidia všetky tie výhody, ktoré nám táto jedinečná dopravná technológia prináša. Dokonca ešte spomeniem, že sa dá postaviť aj v chránených územiach, pretože, ako som povedal, nebude ani minimálne znečisťovať to životné prostredie. Ďalšou dôležitou otázkou je otázka bezpečnosti. Tu tiež má Skyway navrch nad všetkými súčasnými dopravnými systémami. Dokonca v porovnaní s trebárs automobilovou dopravou je až 10 000-krát bezpečnejší. Možno si viacerí poviete, že je to veľmi vysoké číslo, že ako to je možné. Napriek tomu tiež vieme, že najviac nehod je práve na cestách, čiže automobilová doprava je momentálne najnebezpečnejšia zo všetkých a Skyway bude najbezpečnejšia doprava. Tu v podstate bude nulová nehodovosť, jedine môže byť nejaká porucha vo vnútri, ale tie dva dopravné prostriedky sa medzi sebou nemôžu zraziť, pretože tam budú rôzne bezpečnostné systémy, rôzne radary, senzory a tak ďalej. Čiže úplne najnovšia technológia, ktorá v súčasnosti existuje a preto k takýmto zrážkam nemôže dôjsť. Taktiež tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak tá bezpečnosť bude maximálna z troch hlavných dôvodov. Poprvé, nemôže sa to zraziť ani s inými dopravnými prostriedkami, autami, vlakmi, električkami, autobusmi a tak ďalej, pretože tie chodia len po zemi, lietadla sú zase moc vysoko. Po druhé, nehrozí zrážka ani s chodcami, s ľuďmi, pretože my tiež chodíme len po zemi. A ani po tretie, ani žiadna zrážka so zvieratami, pretože tie tiež sú prevažne na zemi a vtáctvo tiež nevrazí do toho dopravného prostriedku, pretože tam budú rôzne rušičky a rôzne takéto zariadenia, ktoré budú dohliadať aj na tú bezpečnosť tých vtákov a podobne. Čiže toto je jeden tiež z dôvodov, prečo Skyway tu musí prísť, aby sme mali bezpečnejšiu dopravu. Ročne na cestách zomrie vyše 1,5 milióna ľudí a desiatky miliónov majú kadejaké trvalé následky kvôli všelijakým dopravným nehodám a katastrofám a práve to je tiež jeden z cieľov spoločnosti Skyway začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Čím viac bude tráti postavených, čím viac túto dopravu novú, inovatívnu, začneme využívať aj v reále a budeme menej používať súčasné dopravné systémy, tým viac životov určite sa podarí zachrániť. Pretože bude menej aut na cestách a tak ďalej a všetko bude priechodnejšie. Poďme teraz už k jednotlivým projektom. Tu sú spísané všetky výhody, respektíve aspoň niektoré alebo väčšina. Niektoré som spomínal, budú nízke náklady na výstavbu, nízke prevádzkové náklady. Dokonca ten celý systém bude plne automatizovaný. To znamená, že nebude tam sedieť ani šofér a všetko bude ovládané tou najnovšou technológiou, počítačmi, satelitmi a podobne. Vysokú rýchlosť som spomínal, žiadne vplyvy negatívne na človeka. Rýchla návratnosť investície, tiež veľmi podstatný bod, to zaujíma hlavne investorov, čiže tá investícia sa či už jednotlivým krajinám, alebo aj veľkým investorom vráti od 3 do 7 rokov, čo je veľmi dohľadná doba.
Pre mestskú dopravu to budú tie zhruba 3 roky a pre vysokorýchlostnú dopravu by to malo byť okolo 7 rokov. Čo sa týka toho, ak to porovnáme s treba s výstavbou diaľnic, železníc alebo takého metra, tak tam sú tie doby návratnosti 15, 20, 30, 35 rokov aj viac. A to je jeden z hlavných dôvodov, prečo sa tie dopravné problémy prehlbujú a tú dopravnú situáciu máme z roka na rok horšiu, pretože mnohé krajiny si nemôžu dovoliť výstavbu nových diaľníc, železníc alebo aj toho metra. Ani my na Slovensku metro nemáme a asi ani nikdy nebudeme mať. A veľa krajín je ešte chudobnejších ako sme my Slovensko, ale ten Skyway si bude môcť dovoliť postaviť každá krajina. Takže dokonca Skyway vie participovať, čiže sa spolu podieľať pri výstavbe. A takto to celé je aj navrhnuté. Z toho potom budú aj naviac príjmy pre celú spoločnosť Skyway. Budú sa budovať aj líniové mestečka. Toto je projekt pre Abu Dhabi, kde sa plánuje vybudovať líniové mestečko do roku 2030 na takomto umelom ostrove, kde je teraz len piesok a celé sa to dá zazelené a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém. Všetko to bude navzájom poprepájané aj s pevninou. Tie piliere sú zároveň polifunkčné budovy a prestupné stanice, čiže tam sa bude aj bývať, ľudia si tam budú platiť prenajmy za tie byty a to bude tiež jeden z príjmov pre spoločnosť Skyway. Tie líniové mestečka alebo aj smart cities, inteligentné mesta budú vyzerať aj takto, kde bude prevládať zeleň, príroda a kde bude určite do budúcna lepší, čistejší a zdravší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. Čiže ak tu nechceme ďalším generáciám nechať len spustošenú zem, ale aj prírodu, tak toto je tá správna cesta, ktorú Skyway už má pripravenú a je to otázka len niekoľkých rokov, aby sa takéto mestečka budovali stále vo väčšom a väčšom rozmere. V súčasnosti je rozpracovaných už vyše 200 projektov po celom svete na všetkých kontinentoch mimo Antarktídy, pretože tam sa neplánuje výstavba zatiaľ, keďže tento kontinent nie je obývaný, ale napríklad sa plánuje postaviť trať aj na Sibíri, kde tiež majú krutú zimu, ale aj tam takéto trate postavené byť môžu. Úplne opačný extrém je práve situácia v Emirátoch, kde zase majú extrémne horúčavy, ale tento dopravný systém sa im veľmi páči a tam to je zatiaľ najschodnejšie, dokonca už je aj presne pripravený projekt na výstavu 15-kilometrového úseku v meste priamo v Dubaji. Pôjde jedna časť tej trate aj popred najvyššiu budovu sveta Burj Khalifa. Čo je dôležité, že v tých Emirátoch to podporujú tí najdôležitejší ľudia z danej krajiny. Jedným z nich je aj tento pán celým menom Mohamed bin Rashid Al Maktoum, ktorý je jednak viceprezident krajiny, premiér krajiny a aj vládca Emirátu Dubaj. Jemu sa veľmi páči táto dopravná technológia a preto sa rozhodol, že vlastne bude jedným z tých hlavných, ktorý túto dopravu privedie do Emirátov. On podpísal aj ten projekt v Dubaji 15-kilometrový. Teraz sa rieši aj ďalší projekt v Šardžách, aj v Abu Dhabi, čiže tých projektov je stále viac, aj priamo v Emirátoch, stále je viac o tom zmienok aj v médiách, či už v novinách, či už na rôznych internetových portáloch, alebo aj na sociálnych médiách, čiže sociálne siete Facebook, Instagram a podobne. Ja som osobne bol
v Emirátoch v máji tohto roku. Začal sa tam budovať, respektíve začalo sa budovať inovačné centrum v Šaržah, to je Emirát vedľa Dubaja. A táto trať, ktorá vtedy bola rozostávaná, je teraz tesne pred dokončením. Dokonca podľa posledných záberov, a sú už aj fotky, aj videá, tak už tam aj Unicar, čiže ten dopravný prostriedok pre mestský dopravný systém funguje a normálne to tam chodí. Teraz sa dokončujú stanice, jedna aj druhá, čo je vzadu, a potom to bude ako normálne funkčná trať, kde všetko prebehne, komplet celé testovanie, skúšky a následne aj certifikácia. No a potom, keď dobre dopadne certifikácia, tak potom sa ide stavať ten 15-kilometrový úsek v Dubaji. Čo sa týka toho, tak čo sme boli v tom Šaržah, tak priamo nás tam sprevádzal ten najpovolenejší človek, pán Junický, a on nám presne hovoril, ako vlastne to vyzerá v tých Emirátoch, čo všetko sa tam realizuje, aké sú najbližšie plány a tak ďalej. Čiže určite Emiráty sú tá správna krajina, pretože oni chcú mať všetko najlepšie, najrýchlejšie a chcú byť prosto jedničky na svete, a už teraz Emiráty patria medzi najrozvinutejšie krajiny sveta. To inovačné centrum, tu vidíte takú koláž, a po stranách už je tá realita, ako prebieha tá výstavba. Čiže toľko k tým projektom. Poďme teraz k nejakým dôležitým dokumentom a tým certifikáciám. Jeden z najdôležitejších dokumentov spoločnosť dostala 11. februára 2016, kedy aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. To veľmi zvýšilo dôveryhodnosť celého projektu, s tým, že odtedy spoločnosť Skyway získala ďalšie významné certifikáty, či už je to ISO 9001, 14001, 40001 a aj ďalšie, sú aj členmi rôznych únií a rôznych spolkov. A taktiež veľmi dôležité sú už tie konkrétne certifikáty pre jednotlivé dopravné prostriedky. Prvé dopravné prostriedky boli certifikované ku dňu 15. decembra roku 2017, a bol to ten dvojmiestný unibike a 14-miestný unibus. Odtedy boli už certifikované skoro všetky dopravné prostriedky, ako som už raz spomenul. Dobre, poďme teraz k úplne poslednej časti, pretože doteraz sme sa pozerali na celý tento projekt, aké výhody to prinesie jednak cestujúcim a aj celkovo možno ľuďom alebo planéte a jednotlivým štátom cez tú podporu aj priemyslu, aj ekonomiky daných krajín, kde budú tie trate postavené. Ale poďme sa pozrieť aj na ďalšiu vec, aká príležitosť sa tu ponúka pre bežných ľudí, pretože my všetci, čo podporujeme tento projekt, vlastne sme priamo zapojení, aby sa to celé podarilo zrealizovať, aby z toho boli potom aj veľké príjmy, veľké zisky, veľa peňazí, ktoré sa potom budú rozdeľovať medzi všetkých podporovateľov. Takto jednoducho som to vysvetlil. A už len spomeniem, že celé to je zabezpečené cez systém crowd investingu, to znamená kolektívne investovanie. Čiže ľudia sa na to zbierajú v rôznych sumách, aj menších, aj väčších. A vďaka tomu sa ten projekt tak rýchlo rozbehol, keďže stále viac ľudí je zapojených v tomto projekte a chcú potom mať aj z toho slušné peniaze. Všetci, čo to podporujeme, máme priamo majetkovú účasť v spoločnosti Skyway, čiže my sme v podstate spolupodielníci alebo spoluvlastníci celej tej technológie. Spoločnosť Skyway rozpredáva podiely
ktoré sa dajú kúpiť v rôznych sumách. Toto sú také špecifické balíčky, kde sa dá investovať 3x po $1000, kde je veľmi výhodný diskont, tá zľava, alebo 2x $300, ale poďme k tým dvom hlavným cestám, ako sa ktokoľvek vie zapojiť do tohto výnimočného projektu, a to je buď cez splátkové programy, alebo jednorazové programy. Ešte spomeniem, že momentálne sme už na konci 13. etapy a onedlho začne 14. pravdepodobne v novembri, čiže každú chvíľu o tom bude presnejšia informácia. Čo sa týka toho, tak tento projekt sa stále nachádza v startup fáze, čiže to je tá počiatočná fáza pred vstupom na ten hlavný dopravný trh. No a tá startup fáza je rozdelená do 15 etap, čiže už zostáva dokončiť len 14. a 15. etapu. Potom sa ten crowd investing v takejto podobe, ako je teraz navrhnutý, uzavrie a rozpredajú sa všetky podiely spoločnosti Skyway. Momentálne sa dajú kúpiť už od sumy $25 mesačne. Ďalší balík je $50, 100, 200 alebo aj $500 mesačne, $1000, 2500 alebo $5000 mesačne. Tieto 4 balíky hore sú prioritne určené väčším investorom. Tieto dole sú určené pre všetkých ľudí, čiže aj takí, čo nemajú veľa, či už usporené, alebo nejaké príjmy väčšie, ale každý sa vie pridať do tohto projektu už s tou sumou, ako on uzná za vhodné. Ja priblížim tento $200 balíček, pretože ten stále patrí na Slovensku medzi najviac predávané. Splátka je tu 200 každý mesiac po dobu 10 mesiacov, tým pádom celková investícia je dokopy $2000 a ako náhle to je splatené, tak investor získava až 72 tisíc podielov s tým, že každý jeden podiel je v nominálnej hodnote $1. Je tu uvedené ešte diskont, suma 36, čiže ten diskont, koeficient alebo aj zľava vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý jeden podiel, čiže tú budúcu akciu, ako je jeho nominálna hodnota. Alebo za každý investovaný dolár dostávame 36 podielov, čo bude v budúcnosti, keď firma pôjde na burzu minimálne $36 a neskôr aj viac. Pretože teraz je nominálna hodnota $1, ale neskôr taká bude aj reálna hodnota. Dokonca sa predpokladá, že čím viac tých tratí bude postavený a čím úspešnejší bude celý tento projekt, tým rýchlejšie bude aj rast cena akcie na burze. Najprv to bude v zo pár dolárov, potom desiatky dolárov, možno aj stovky dolárov, ale nepredbiehajme, čas ukáže, ako sa to celé vyvinie. Ešte je tu možnosť získať aj bonus až 2000 podielov a to vtedy, ak je prvý mesiac zaplatená dvojitá splátka, čiže namiesto $200 sa zaplatí $400. Verím, že to je dostatočne zrozumiteľné. Keby náhodou nie, tak vieme sa ešte vrátiť k tomu úplne na konci. Ďalšia možnosť je investovanie cez jednorazové programy. Tie sú prioritne určené hlavne pre veľkých investorov. Suma tu začína od $25 000, potom 50 tisíc 100 alebo aj $150 000. No a taktiež sa dajú vybrať aj menšie balíčky, napríklad 3500, 2500, 500. Takže ako hovorím, každý si vie vybrať podľa seba, koľko on. Ešte tu spomeniem, že platí samozrejme, že čím vyššia investícia, tým vyššia zľava, tým vyšší ten diskont. Poďme sa pozrieť ešte, odkiaľ sú tie čísla, alebo na garancia istoty, pretože to ľudia najradšej počúvajú, aj keď treba si byť vedomý, že každé investovanie je aj o určitých rizikách.
tu je najväčším rizikom časové hľadisko, že nikto nevie presne odhadnúť, ako rýchlo sa to celé vyvinie. Ale to je asi taká jediná vec, ktorá fakt stojí za zmienku, čo sa týka celého toho. Duševné vlastníctvo spoločnosti alebo toho projektu bolo ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov, preto je každý jeden podiel v nominálnej hodnote 1 dolára. Všetko to je legálne, právne podchytené, sú tam tri dôležité zmluvy, klientská, konvertibilná a investičné memorandum. Tam je všetko zaznamenané, dôležité. Kupujú sa priamo podiely holdingu, čiže Euro-Asian Rail Carry Systems Holding, čo je skupina spoločnosti a presne aj z toho budú potom dividendy, ktoré firma bude vyplácať ako podiel na zisku pre všetkých svojich investorov. Čiže všetky príjmy, ktoré prídu do holdingu, tak 20% z čistého zisku potom bude vyplácaná cez dividendy všetkým investorom. Každý investor je zapísaný aj do registra, ktorý je v súlade s britským právom. Myslím, že všetko také, čo som chcel k týmto veciam. Ten počet investorov už je vyše pol milióna po celom svete. To číslo rastie. No a úplne na záver chcem upriamiť vašu pozornosť, že vždy je najvýhodnejšia investícia práve v tej startup fáze, ktorej sa momentálne Skyway projekt nachádza. Raz začínali aj tie spoločnosti, ktoré pred sebou vidíte a ktoré momentálne patria medzi tie najúspešnejšie firmy a medzi finančných gigantov, či už je to Google, Apple, Alibaba a tak ďalej. To sú firmy, ktoré majú obrovské zisky. Napríklad Apple, firma vznikla už v roku 1976 a mala troch zakladateľov. Jedným z nich bol chlapík menom Ron Wayne, ktorý hneď po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel za $800. Ten jeho podiel má v súčasnosti už viac ako 55 miliard dolárov hodnotu, čiže asi neurobil úplne najrozumnejšie rozhodnutie vo svojom živote, ale každý z nás si je strojcom svojho šťastia a osudu. Čiže aj teraz záleží len a len na vás, či vidíte v tomto celom projekte Skyway potenciál, či sa vám páči, a či chcete, aby vám to možno zmenilo život o 180 stupňov k lepšiemu, hlavne finančne. Nehovorím, že hneď zajtra, ale v dohľadnej dobe. Ak áno, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali či už na dnešný webinár, alebo ste si to potom neskôr pozreli zo záznamu, pretože tie záznamy sú tiež dosť dôležité. Nie každý si vie nájsť čas o pol deviatej večer v stredu. A to je odo mňa už posledná informácia, že fakt rozhodnite sa vy, ale aby ste s tým boli stotožnení. Ak máte nejaké otázky, tak je teraz na to priestor. Takže kľudne sa niečo spýtajte. Ja rád zodpoviem. A ak nie sú otázky, tak ja vám všetkým ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera. No a potom určite spomeňte si na vašich blízkych, ktorí tu už nie sú, a tento víkend budeme určite, myslím, že väčšina z nás tráviť aj na cintorínoch, čiže je dobré si uctiť aj pamiatku zosnulých. Takže toľko z mojej strany. Majte sa.